Ropovod Družba je v poriadku. Kyjev hrá politickú hru. Dobrý deň. Štvrtok 5. marca 2026 prináša definitívny zlom v informačnej vojne o slovensko-ukrajinskú energetiku. To, čo doteraz premiér Robert Fico naznačoval v politických vyhláseniach, dnes oficiálne potvrdila Slovenská informačná služba, SIS. Hovorkyňa tajnej služby Natália Holubová predstúpila pred médiá so závermi, ktoré priamo usvedčujú ukrajinskú stranu z nepravdy. Spravodajské zistenia podložené satelitnými snímkami s vysokým rozlíšením hovoria jasnou rečou. Poďme si rozobrať 4 kľúčové body tejto spravodajskej bomby. Satelitné usvedčenie. 27. január bol len zámienka. Ukrajina od konca januára tvrdí, že tranzit ropy na Slovensko a do Maďarska nie je možný kvôli devastujúcemu ruskému útoku na potrubie, ku ktorému malo dôjsť 27. januára. SIS však dnes toto tvrdenie zmietla zo stola. Slovenská tajná služba disponuje sériou satelitných snímok priamo z inkriminovaného miesta. Podľa analýzy týchto záberov nedošlo k žiadnemu poškodeniu, ktoré by vyradilo ropovod z prevádzky. Satelity nezaznamenali žiadne stopy po výbuchoch, požiaroch či rozsiahlom úniku suroviny, ktoré by zodpovedali verzii Kyjeva. Pre SIS je verdikt jasný. Technická prekážka na prepravu ropy k 27. januáru jednoducho neexistovala. Časová os pravdy, snímky z februára a marca. Dôležitým detailom v dnešnej správe SIS je dátum získania dôkazov. Tajná služba si vyžiadala a analyzovala snímky z 21. februára a následne čerstvé zábery z 1. marca. Tieto dva dátumy sú kľúčové, pretože pokrývajú celé obdobie, kedy Kyjev tvrdil, že prebiehajú zložité opravárske práce. Zábery z marca potvrdzujú, že infraštruktúra je vizuálne nedotknutá. Satelitné zábery potvrdzujú relevantnosť vyjadrení predstaviteľov vlády Slovenskej republiky, uviedla hovorkyňa Holubová. SIS tak verejne potvrdila, že výpadok ropy je umelo udržiavaný stav, nie následok vojnových škôd. Zastavenie ropy je politika, nie technika. Závery tajnej služby dávajú za pravdu vládnemu naratívu o politickom rozmere celej krízy. Ak je potrubie priechodné, ale ropa netečie, logicky musí ísť o rozhodnutie na úrovni ukrajinského politického vedenia alebo štátnej firmy Ukrtransnafta. SIS týmto vyhlásením vzala Kyjevu jeho hlavný argument, o ktorý sa opieral aj v medzinárodnej diplomácii. Ak satelity člena NATO, Slovenska, ukazujú, že ropovod je v poriadku, ukrajinský príbeh o ruských útokoch na energetickú sieť v tomto konkrétnom prípade stráca dôveryhodnosť. Pre Slovensko je to silný tromf pri vyjednávaní v Bruseli, kde môžeme oficiálne deklarovať, že sme obeťami politickej blokády zo strany kandidátskej krajiny Európskej únie. Dôsledky pre spravodajskú spoluprácu. Zverejnenie takýchto citlivých informácií zo strany SIS je v roku 2026 nevídaným krokom. Tajné služby zvyčajne svoje zistenia neventilujú do médií cez hovorkyne. Fakt, že sa tak stalo, naznačuje, že informačná vojna medzi Bratislavou a Kyjevom dosiahla štádium všetko na stôl. Slovensko sa rozhodlo použiť svoje oči vo vesmíre, aby verejne konfrontovalo suseda. Tento krok pravdepodobne zmrazí akúkoľvek zvyšnú dôveru v spravodajskej výmene medzi slovenskými a ukrajinskými službami, no pre slovenskú vládu je prioritou preukázanie pravdy o družbe. Bezpečnostné záujmy štátu sa v tomto bode prepojili s ochranou ekonomiky a SIS sa stala hlavným arbitrom v tomto spore. Výzva k diskusii, čo si o tom myslíte? Dnešné správy od SIS menia pohľad na celú ropnú krízu. Rád by som počul váš názor na tieto odhalenia. Veríte satelitným snímkam slovenskej tajnej služby, alebo si myslíte, že situácia v teréne na Ukrajine môže byť zložitejšia, než čo vidia satelity? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam si každú vašu reakciu. Je toto definitívny dôkaz politickej hry, alebo nás čaká ďalšie kolo vysvetľovania z Kyjeva? Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu diskusiu pod videom.